Pardon. Tu je. Nepičujem, že sú. Sorry, dobre. Váženci. Som drzý, alebo hej. Môže byť. Môže byť. To je sila národov, vieš. Takto, kto spraví také veci, vieš? Si taký mi veľká ruka. Holky, možno mám 7 a 30 zubov, kurva, jeden vystáva, nie, komu mám dať? Tudem sa. Prepáčte. Vy nemáte ma radi? Kudy má zase veľkú hlavu. Prosím, prepáčte, ja som od černého voliča. Nevadí? Kúva, to je si. Pristaň, ale Dominika pozná. Dobrý deň, nech sa páči, poďte ďalej. No vidíš. A dieťa, dajte už 5 minút. a mu nemôžu zmaznúť. A on je dobrá, alebo hej. Má dve malenky. Dobrá. Hej, páči. On je starosta. On je starosta. Kývujte, on má vyjárko, ideš. Uva. Kývujte. Má kurva dres. Radšej mu začapívať do kúte. To mi páči. Aj keď ma... Neurčite. Dobrý deň, pán profesor. Ani ruku nepodám. Trzanie. Prepáčte, prosím. Bojte som vás. Ja som zvyšil. Dajte mu gajner, aby spokojný. Mňa vypustili z éteru. To zoologické. Áno, hej. Viete, ja poviem, dneska môžem poprosiť, že by som podal všetkým holkám ruky, lebo je dneska MDŽ. Sorry. Prosím, konaniečko. Ja Zničkovú. Máme niečo Dobre, ďakujem. Počkajte, dámy a páni. Prosím vás pekne, ja som pracoval vo Sledem Mládeže. Ako kľude, no vládne, počkaj, to nepije, to nežije. Presne tak. Prosím? Je to tak. Ale rodovca by nemal piť. Máš pekný, že? Ďakujem. Počúvajte. Rodovcovi vrku. Počúvajte. Že si ste nasraní, je som te prišiel. Nie. Ďakujem. Však uvidí. A počúvajte. Môže byť. Vy ste moji všetky deti. Aha. Dobrý deň, prvé. Pán profesor, prepáčte, ja som z Úcty, viete, je Úcta. Čo podporujem vaše školenie, viete? Nemáte národ na chalici, ma oťaľko záleží, lebo týchto ľudia majú vedieť. Prepáč, opýtajte, či majú vedieť. Máte ma vedieť? Nie. Ja? Jaký problém máte vy, pán profesor? Dobre, zavolajte policajtov, ja som policajtov. Prosím? Poďte von. Vážne, Poďte von. dobre, Rím. Áno, dobre, ale, prepáč, dovidenia. Chceš predstaviť? Dobre, MDŽ, to som povedal, dobre. Prosím vás, dobre, dovidenia. Počkajte, ešte mi chceli. Nemôžu, to je tomu. Dobre, policajt, ja som policajt.
Ale dobre, počkajte, počkajte. Dámy a páni, ja nie znižujem jeho úroveň, môže byť, ale ja sa postavím pred vás a poviem, kto to môže, no alebo fakt. Ani sa nevie. Ďakujem. Dobre, poprosím, ja sa Čo? poprosím, ja sa čo hovoríš, no víš. Dáte ho dole. Počkajte, pani, ja nechcem, brziť, dobre, proti profesorovi, on povie, že poďte von, dobre sa počkajte, čo mi môže spraviť, no, jedna vec, dám na policajtov, ja som policajt a môžem dobytiť, ale alebo odídem, dobre, môže byť? Prosím, ďakujem za pochopenie. Prepáčte, urazil ho niekoho? Bože chrán. Bože môj! To je silná. Prosím, naštartoval som. Pitbull. Dovidenia. Dovidenia. Počúvajte, chcete ma zastaviť alebo zabiť? Ježišmária. Počúvajte, Je to s druhým. prepáčte, moje niečo poprosiť. Ja som, porobili ste, že mám 70 rokov, ale ja to nie si ešte to mám problémy. Doma, aký mám problém, že? Poď. Deň, ja aj ty idem.